dostalo z Markízy, sám som ich niesol, na základe dohody so svojimi a rozhodnutia s nimi. Asi sú tie, ktoré im patria a ktoré sú maximum, čo môžeme dať. A v situácii, keby sme si povedali, tak tí, proti ktorým ste nás chránili, tak tí, tým teraz dáme 500 miliónov, tak som sa strašne obával odpovede, ktorá by určite prišla. 500 miliónov tu môžete niekomu dať? No tak nám dajte 250 a my sa postaráme, aby tých 250 už nikto nikdy nepýtal. A vzhľadom na to, proti komu nás chránili, proti najhorbšiemu podsvetiu, ktoré tu vtedy vládlo, tak ani oni neboli baránkovi, aj keď sa vždy správali korektne. Ale riskovať to v tom čase som musel. To znamená, ja som to podpísal bez ich vedomia a poza ich chrbát. Tá motivácia v tom tkvela, že aby sa o tom nedozvedeli. A keby náhodou áno, aby som mohol povedať, neblbnite, vidíte, že to sú úplne iné podpisy, ako používam. A vtedy som dramaticky používal tie L-kové. A prvý podpis, ktorý si tam môžete všimnúť, je naozaj L-kový pozmenený. Prosím vás, povedzte mi nejakú inú legendu, ak môžem tak, prečo by som v roku 2016 z 10 urobil 7 podpisov inak, takže ich nenájdete nikde v histórii celého môjho podpisového radu. Ja som sa pred doktorom Valkom pokúsil ten prvý hybrid na tom L-ku. On mi povedal, prosím vás, nebláznite, podpíšte sa celým menom, potom povedie, že som to podpísal ja. Povedal celým menom, nie že inak. Ja som povedal, dobre, celým menom neviem, nikdy som sa nepodpisoval, ale skúsim to urobiť tak, aby bolo jasné, že to je Rusko. A vtedy som použil to R, ktoré používam, a v tom čase som asi rok, dva používal, na podpis karty. Lebo ľudia nevedeli to L-ko identifikovať a povedali, že prídem domov do Humenného, poviem, že to je od Ruska, ale tam je nejaký Lajoš. Preto som to menil a zaviedol som si R-ko. A menil som to R-ko v rýchlosti, keď sa mi pán doktor Valko pozeral na ruky, lebo nečakane začal venovať pozornosť mojim podpisom, s čím som nepočítal. A v stotine sekundy som sa rozhodoval, ako ten podpis má vyzerať, aby on nemal žiadnu pochybnosť, že malujem niečo, čo nie je môj podpis, a na druhej strane by som to mohol v prípade potreby spochybniť. Pán Ruska, prečo ste o tých veciach potom nepovedali, keď už pominulo to najväčšie ohrozenie, o ktorom hovoríte, že teda v tých 99. rokoch bolo to naozaj burlivé a potom? O čom som mal povedať? No o tom, že ste podpísali do zmenky, roku, že roku existuje 2000, taký dlh, však som že povedal to siemi, môže zaplatiť ja som Markíza, to čo povedal. Sa aj teda stalo ešte teraz? Ešte raz, ja som to siemi povedal. Za to, že pán Klinghammer nechcel prísť, za to ja nemôžem. On to vedel. A ešte jeden človek. Kto? Po druhé, nebudem to teraz riešiť. Nie, zo siemi. A po druhé, prečo neprišiel a neargumentoval? Ja som chcel s ním konfrontáciu. Ale človek, ktorý povie, že televízna licencia sa udeluje na 3 roky, tak si asi veľa nepamätá. A keď to pán Klinghammer vedel, tak prečo sa to nedalo do účtovníctva, že už to bolo také verejné tajomstvo? A prečo sa nedalo do účtovníctva 24 miliónov, ktoré som niesol ukrajinské ja ochranky? Ja sa na zmenky pýtam. Vidíte, no to je to isté. Na súde no, sa riešia zmenky. Pretože, nie, to všetko so všetkým súvisí. Vtedy bolo možnosť zmenky nedať do účtovníctva. Vysvetľujem vám, prečo som to urobil. A potom, po roku 2005, som už naozaj nemal náladu to riešiť a bol som presvedčený, že to vysporiadajú tí dvaja. A dnes som na súde presne hovoril. A prosím, skontrolujte si to. Keď pán Filo predával svoj podiel, prepáčte, keď pán Filo kúpoval svoj podiel, za 100 miliónov korún si kúpil 1,25% podielu na zisku. Predával 10%. Kde zobral tých 9? Takže úplne jasné, logické nastavenie. A ešte sa vrátim k tomu, prečo dnes odchádzam. Je nám bránené v dokazovaní, nepovažujem to za spravodlivý proces, je manažovaný ani nie prokurátorom, ale pánom Lipšicom, ktorý teda si chodí po rozumy na ambasádu, ktorá to jednoznačne kontroluje. Dôkaz toho je pán Laporte, ktorého nám nepustili. A odmietam robiť štafáž pri procese, ktorý nie je spravodlivý, je účelový, je vedený za účelom slúbeného a dohodnutého výsledku a nebude pripúšťať žiadne naše dôkazy. Uvidíte, že to urobia. Nepripustia jediný dôkaz, hoci tam majú svedkov, majú tam znalcov, majú tam našu argumentáciu, prečo to tak nebolo. Aký spravodlivý proces?
Tak vypočujeme si len to, čo tvrdí Šanta, prepáčte, Šanta a Lipšic, a čo tvrdia ostatní, už neurobíme. A ja som povedal ešte jednu vetu, niekde v nejakom médiu. A trvám na tom, že ak by sa zmenky neobjavili v 2006. na súde, tak ani ja nie som obvinený z vraždy pani Falcovej a myslím si, že rovnaký osud by platil aj na adresu Mariana Kočnera. Pán Rusko, prečo ste vo vyšetrovaní počas